Nahráva. Full HD. Full HD. Niekto je nahoře. Három pátračkou. Három pátračkou. Teče ti po brade. Každý to videl, je to na kamere. Ja sa nepríjem, že ty na to paknať, čo sa mi nejde poprať. Body tam sa parazíka. Három pátračkou. Však neotváraj ešte. Ešte ne. Otváraj to víno, nie? Daj vrchnak, počkaj, daj zatvoriť. Však nie, však daj zatvor. Zatvor. Mám vrchnak, mám zajstené. Marek, pust. Tam to nechaj, však ešte nechcem jedno pije, Palenka. Hej, a ne víno hneď. No a to je posledné víno. Nahrávam. Že ti pozri na hore, Padá mi na hlavu. Ne, nebol. Aurom paučaučkau. Videl som jej bradavku, tam bola bradavka. Bradavník. Ale ústačí, no. Čo tam je hore vlastne ešte voči? tak. Mole nie, lebo tak ti pekne lákaš. To je zlé. Máme to na kamere, ty piči. Je to odhalené. Ťažká samovražda. Nevidel si niekto môj oheň? Podpíš ma za teba. Je tam môj oheň taký modrý. Bránka. To ani nepokladá. Napí, oné, ak sa napije. Natočím, ako pije. Balenka mu teče po brade, kokot. Nie je kokot, Pozri, jak sa posunula tá doska. Hej, ale však ja... Nie, ale piči. Máme zadarmo prístrojky. Nemám rada zeleného. Je to na kamere. Nemám rada. Proste, lebo je kokot. Jak vydáte sa hadali, tak... To na kamere! Doktor